Piatok 7. októbra sa v Galante konalo slávnostné podujatie pri príležitosti 30. výročia otvorenia renesančného kaštieľa po jeho komplexnej rekonštrukcii. Pre všetkých prítomných bolo pripravené aj malé prekvapenie v podobe pravej renesančnej dobovej hostiny. Renesančný kaštieľ v Galante bol postavený na prelome 16. a 17. storočia Františkom Esterházym. V roku 1977 bola zahájená obnova tohto historického objektu. Začalo to tým, že sa musela spracovať projektová dokumentácia a okrem toho zameranie objektu a architektonicko-historický prieskum a výskum. Tým vlastne sa zistilo aj to, že na základe rytín, ktoré sú známe z toho 17. storočia, že tu bola, kedy bola aj veža. Vykopali sa základy, veľmi podobne ako na tom druhom neogotickom kaštieli, tá prístavba k tej veži, takže našli sa základy veže a na základe toho tá veža sa tu pristavila. Vďaka vytrvalej skupine ľudí bol renesančný kaštieľ zapísaný do ústredného zoznamu kultúrnych pamiatok Slovenska a už 30 rokov slúži ako kultúrny stánok mesta Galanta. Som naozaj veľmi vďačný všetkým tým, počnúc s pánom Pekarovičom, končiac pani Žilejovou a všetkými ostatnými, ktorí boli dneska spomenutí. Naozaj som im z celého srdca vďačný za to, že tento kaštieľ zachránili. Je dôležité povedať, že sú to najlukratívnejšie priestory v Galante z hľadiska nejakej výstavnej činnosti. Vieme dobre, že tu je obradná miestnosť, doteraz funkčná a využívaná. Je tu reprezentačná miestnosť primátora. Veľmi dôležitým a tiež takým veľmi, veľmi pekným priestorom sú aj suterénne priestory kaštieľa, ktoré sú klembového charakteru, je ich možné využívať na rôzne spoločenské podujatia, ale v súčasnej dobe by si vyžadovali už určitú rekonštrukciu po 30 rokoch. Je to naozaj kaštieľ, ktorý má svoju dušu a hovoria to aj návštevníci, ktorí prichádzajú, turisti, že sa im tu veľmi páči a vždy im poviem čo najviac, čo som naštudovala, čo som sa dozvedela o týchto priestoroch, o ľuďoch, ktorí tu žili. Súčasťou oslav 30. výročia otvorenia renesančného kaštieľa po jeho komplexnej rekonštrukcii bola aj vernisáž obrazov z vlastnej zbierky. Keď máme výročie po 5 rokoch, vždy trošku vyberieme z depozitu naše diela, ktoré máme v zbierkach, tak je to už vyše 130 kusov, takže si ich pripomenieme, ktoré nám vlastne venovali umelci, ktorí tu vystavovali za tých 30 rokov. Do konca novembra je prístupná výstava nielen na týchto priestoroch, ale aj v severnom krídle neogotického kaštieľa, kde pokračujú vlastne naše zbierky. Po oficiálnom programe a slávnostnom koncerte bolo pre všetkých prítomných pripravené aj malé prekvapenie v podobe pravej renesančnej dobovej hostiny. Petra Sabová, Televízia Krea.